Náš dnešný host síce nemá rád označenie influencer, ale podľa definície, že ide o osobu, ktorá si vybudovala reputáciu prezentovaním svojich znalostí, skúseností alebo záujmov v konkrétnej téme, mu tento prívlastok patrí. O tom, že mienkotvorcom nemusí byť iba mladá, pekná žena, nás dnes presvedčí náš host Juraj Štubniak. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Takže starý škaredý muž teda môže byť tiež influencerom, tak to mám chápať? Áno, určite áno. A mienkotvorca môže byť? No, mienkotvorca. Ja som to ani nerobil za týmto účelom. Ja som to robil z počiatku preto, lebo som potreboval upustiť paru. Aby ma proste nevystrelo, tak som potreboval dať zo seba niečo von. A potom sa to začalo nejako nabalovať. Ľudia sa pripájali, písali mi. A už som sa dostal do istej závislosti. Ja keď 2 týždne nedám nejaké video, tak už sú výhražné maily. A čo je? Niečo sa vám stalo? A robte niečo, však toto a potrebujeme a tak ďalej. Už som toho otrokom. Ten výraz influencer som v úvode použila na schvál, pretože veľa názvov už v dnešnej dobe je dosť sprofanovaných. Áno, to máte pravdu, lebo ako slušno človek, alebo slušný človek, alebo slovo progresívne je absolútne už zdeformované. Takže mňa nalepkujú iní, ja sa nerad nalepkujem sám. Áno, v tejto dobe je taký trend, že pokiaľ máte iný názor, tak dostanete nejakú nálepku. Častujú vás nejakým názvom. Mali ste aj vy takúto skúsenosť? Áno, jeden čas, jeden taký, by som povedal, taký blbec server, mi dal nálepku, že konšpirátor, hoci ja teda netuším, kde a akú konšpiráciu som zverejnil, lebo zverejňujem svoje názory, svoje pohľady. A keď je niečo, čo si len myslím, že by mohlo byť tak, tak normálne použijem slovo, je to len moja konšpirácia, ale moja konštrukcia, čiže môže to tak byť, nemusí to tak byť. No, dostal som takú nálepku. A dokonca teraz, neviem, či nemám nálepku putinofil, hoci meno Putin nezaznelo ani v jednom mojom videu a s tým konfliktom na východe sa ale absolútne plánovite nezaoberám. Takže neviem, odkiaľ títo čerpajú, ale ja by som tiež teda nálepkoval, že oni ako majú názov toho svojho serveru alebo toho svojho kanála, tak taký aj sú. Ako vznikol ten názov bez náhubku? Názov bez náhubku v podstate nevznikol. Dá sa povedať, že sme si ho požičali alebo ukradli. V 60. rokoch tí skôr narodení a hlavne z okolia Bratislavy sme pozerali všetci rakúsku televíziu ORF a tam išla taká relácia One Maukorp, bez náhubku, kde sa preberali rôzne spoločenské témy. A dá sa povedať naplno, bez nejakej cenzúry, že tí ľudia tam úprimne hovorili to, čo si myslia, čo je dnes už ako dosť vzácnosť. A ja som si na to spomenul, dokonca som niekde na YouTube našiel aj tú ich znelku a veľmi sa mi to páčilo. A bolo to v lete v roku 2019, to opakujem na schvál, aby niekto si to nedával do súvislu s prekrytím horných dýchacích ciest, ako jeden srandovný profesor z Košickej technickej univerzity, ktorý ma obvinil, že kvôli mne zomreli tisíce ľudí, tak som mu napísal, že by mal vrátiť nielen titul, ale ešte aj očkovací preukaz, lebo nie je úplne kompletný, keďže nevie genézu tohoto. Lebo v lete 2019 sme naozaj netušili, čo sa na nás chystá v roku 2020. Vedeli by ste povedať, akú skupinu tvoria vaši oficiálni fanúšikovia? Hovorím oficiálni, pretože máte sledovateľov. Ja napríklad tiež sledujem vašu stránku, ale nie som prihlásená. Akú skupinu tvoria títo fanúšikovia? Neviem, čo myslíte, teda okrem brachiálnych zložiek Slovenskej informačnej služby, ktorá ma určite sleduje, tak väčšinou sú to ľudia, ktorí hľadajú informácie alebo hľadajú názory, alebo hľadajú človeka, ktorý má podobné názory, ako majú oni sami. A niekedy chcú vysvetliť isté pojmy, isté deje. A väčšinou sú to ľudia štatisticky v mojej vekovej kategórii, teda 50+, alebo teda 60+, ja už som bohužiaľ. A mladší? Mladší veľmi dietne, ale ak mladší, napríklad písal mi 15-ročný frekventant jedného
prestížneho bratislavského gymnázia, nepoviem ktorého, a z toho až mrazilo. Alebo 18-ročné dievča, ktorú otec vyhodil z domu za to, že sa nedala zaočkovať. Tak si zbalila pinkel v 18 rokoch. Ešte mi písal, že mám trošku ušetreného z brigád. Tak sa zbalila a išla. Proste to boli maily. Ešte teraz, pozrite, mám husiu kožu, keď si na to len spomeniem. To, keby som vám dal prečítať, tak to bolo dosť vážne. Čiže aj medzi mladými ľuďmi sú ľudia, ktorí proste nejdú s davom a používajú vlastný mozog. A to je dnes dosť vzácne. Vráťme sa teraz späť do minulosti. Vy ste rodený Bratislavčan. Kde ste vyrastali, študovali, pracovali? V ktorej lokalite Bratislavy? Začal som v centre. Narodil som sa na Ukocha, na Partizanskej ulici, číslo 19, alebo teraz je to 21. Vtedy sa to len ľudovo volalo Koch, ale bolo to vtedy ONZ Bratislava Bidiek. Moja mama tam robila vrchnú sestru na pôrodnicko-ginekologickom, no takže si odbehla z roboty a ma porodila. No a bývali sme na Gajovej v centre, potom sme bývali na Križnej, teda vtedy sa to volalo Steinerová, do školy som chodil na Vazovovú, prvá trieda 4, potom 2 až maturita na 6, čiže som prešiel len oproti. Potom na výšku reku ideme do sveta, tak som išiel na 5, na druhú stranu ulice, lebo tam bola elektrotechnická fakulta. A po skončení elektrotechnické fakulty som začal robiť v Slovenskom rozhlase, čo už bolo na Mýtnej ulici, čo bolo asi o 100 metrov ďalej, ale no už to konečne bola aspoň iná ulica. No takže tam, toto bol môj mikrokosmos, kde som sa pohyboval asi tak do 93. roku. Potom som býval chvíľu v Ružinove a teraz som 25 rokov v Rakúnčan. Keď sa vrátite na tieto miesta, Bratislava sa veľmi zmenila. Pravdu vám poviem, nechodím už do Bratislavy a cítim, že toto už nie je moje mesto. Toto mesto vlastne podľahlo nejakému tomu svojmu vnútornému nepriateľovi, ktorý ho prerába na svoj obraz a prerába ho mimoriadne proti ľuďom. A nakoniec tie udalosti posledných dní s tými extrémnymi cyklopruhmi hovoria sami za seba a vlastne bohužiaľ, to vedenie mesta je také, aké je, ale keďže rodičia si nevedeli dobre vychovať svoje deti, čo je s výnimkám, tak máme tu také veliteľstvo mesta, aké máme. Čiže ste sa dosť vzdialili od toho centra Bratislavy. Mestská časť v Rakúňa je známa Pentagonom a Vrakúnskou skládkou najmä. Tam je tých možností, ktoré znepríjemňujú život podstatne viac. Tam ešte letisko, čistička odpadových vôd a v pauzách nám Slovnaft podkuruje, v lete sa nedá dýchať. No ale tá skládka je asi tá najhoršia, ktorá je a nikto z kompetentných si neuvedomuje, že o čo sa tam jedná, lebo tu sa nejedná len o Vrakuňu alebo o Biskupice, keďže ten toxický mrak z vrakunskej skládky už je niekde za rovinkou a smeruje na vodné zdroje v Kalinkove a Hamuliakove. Ináč tuto na pôde televízie Bratislava v roku 2015 sme mali diskuziu a tam bolo povedané od odborníka, nie od odo mňa influencera, že do 10 rokov tie studne budú kontaminované, lebo ten mrak takou rýchlosťou asi ide. Takže máme ešte asi 2 roky podľa toho odhadu, čo už môžu byť kontaminované, alebo aj nemusia, to neviem. BVSK samozrejme nemá meracie metódy na všetky tie druhy znečistenia, takže prehlasuje, že tá voda je čistá. Bohužiaľ, ja neverím. Nedávno úradnícka vláda zaviazala ministerstvo životného prostredia, aby podniklo kroky k sanácii tejto skládky. Myslíte, že sa jej dožijeme ešte? No, úradnícka vláda zaviazala, tak to už ako, to mi pripadá ako oxymoron. V žiadnej vláde sa to nepodarilo. Každý z toho vycúval. Bombardoval som či už smerackého ministra, maďarského ministra, všetkých som bombardoval, protesty sa robili, nikto nerobí s tým nič. To, že je to časovaná bomba, to je snáď jasné každému. Bolo vyčlenených 30 miliónov pred nejakými 2, 3, 4 rokmi, už neviem úplne presne, tak to zvolia. Kde sú tie peniaze? Napríklad, kašlíme na skladku, kde je tých 30 mega? Však nespravilo sa tam nič.
Tam sa nič nedeje. Prekladajú sa papiere. V 2015 Rakúnčania vedeli, že na besede prišiel štátny tajomník za Smer, už neviem, jak sa volal, a povedal, do jesene sú tam bagre, robíme. V 2015. Tak ja neviem, teraz máme 11 hodín, 11 minút, ale rok 2023. Takže čo? A myslíte, že títo progresívni srandisti, že tí niečo spravia? To ešte je horšie, jak to, čo bolo. Tí nespravia teda vôbec nič. A zrazu ten nárast tých rakovín v tom diapazone, že je väčší, to nikomu nič nehovorí. Jeden ďalší poslanec, ktorý bol so mňou v Rakuni, ale už sa potom nedostal, lebo on bol za KDH, nebol progresívny, takže už sa nedostal, tak ten išiel naozaj do hĺbky a ten vyberal dáta, čo boli hlásenia nejaké zdravotné ministerstvo zdravotníctva, tam je naozaj nárast rakovín. Je podobného razenia aj vaša kniha Rok blázna, ktorú vám odmietli najväčšie siete kníhkupectiev distribuovať, predávať? No môj distribútor mi jasne povedal, Pantarej a Martinus ovládajú 90% trhu, čiže sú monopolní. A títo dvaja veľkí distribútori to odmietli predávať. U Martinusu to chápem, lebo tam tá mentálna vyspelosť je do istej miery jasne definovaná. U Pantarej som sa dosť čudoval, lebo som si myslel, že kapitalisti pôjdu po zisku, ale asi nie. No a tak sme to začali distribuovať tak, že ja som tie knihy balil, posielal cez webovú stránku a tak ďalej, cez naše občianske združenie. Pomohli mi niektorí, ktorí si to zobrali do svojich prevádzok, treba so zdravou výživou. Také menšie kníhkupectvo. A jedno menšie kníhkupectvo v Piešťanoch, Prievidza, Lučenec. Aj v Bratislave. V Bratislave to má medzi granulami u pani Barborky v Ponuranských Biskupiciach v jednej predajni. Takže takouto formou a dá sa povedať, že relatívne to má dosť veľký úspech. Ohlasy na to sú kladné. Zatiaľ som nezažil jedinú negatívnu kritiku. A je to do istej miery kronika. Do istej miery sú tam aj autobiografické veci. Sú tam aj také, že by som to nazval science fiction poviedky, ktoré pri troche snahy možno v blízkej budúcnosti budú krutou realitou. Bude aj ďalšia kniha? Môj spoluautor Matej sa dlho bránil, lebo pôrodné bolesti tejto knihy boli dosť akože kruté. Ku koncu tam sme mali... No, ako by som povedal, lebo je to také tvorivé manželstvo, dá sa povedať, a už sme išli si po krku dosť, takže boli tie vzťahy také dosť ostré, ale tak prach sadol a má to význam. Ľudia si tú knihu ako mimoriadne pochvaľujú a všetci sa pýtajú, že teda, že či bude, tak mám taký pocit, že už som ho veľmi nalomil. Takže na jeseň by sme mali začať písať dvojku, ktorá sa bude volať možno 2 roky blázna, alebo asi už 3 roky, lebo medzi tým prebehlo toľko času. Aktuálnou témou je nový vizuál Mestského divadla Pavla Orsaga Hviezdoslava k divadelnej sezóne. Vy ste sa zúčastnili protestu, ktorý organizovala Matica Slovenska. Aké sú vaše čerstvé dojmy? Prvú kritiku, ale naozaj vo veľmi dobrom, ako zvukár, profesionálna deformácia. Keď chcem robiť nejaký protest, tak tam musím doniesť slušnú aparatúru. S jednou malou bedňou sa to robiť nedá. Fakt. Aby bolo slušne počuť. Ozvučené. Takže mám taký pocit, že by nebolo zlé, keby toto zastrešovala nejaká firma. Nakoniec tých firiem je dosť. Takže to len na margo Matice, že keď niečo takéto robia a očakávajú, že tam príde viac ako 100 ľudí. No a druhá vec je taká, že veľmi pekne sa tam ukázali tí nosiči tých farebných duhových vlajok ako mimoriadne agresívna skupina obyvateľstva, ktorí jednak svojou prítomnosťou rušili aj zvukovými rôznymi prejavmi toto zhromaždenie, hoci oni nemali povolené zhromaždenie, Matica mala povolené a dokonca tam prišlo aj k napadnutiu jedného seniora.
Takže zrejme oni to s tou láskou myslia trošku ináč ako my. Vedenie mesta uviedlo v reakcii na tento vizuál, že ho považuje za vtipný a provokatívny, takže asi nemáte zmysel pre humor. No, ja si myslím, že môj zmysel pre humor môžu oceniť iní, nie ja. Ja sa k tomu vyjadriť nemôžem. Magistrát, ako všetci dobre vieme, už druhé volebné obdobie nemá zmysel pre logiku. Nedaj Bože nejakú spravodlivosť. Tam je to mentálne také dosť progresívne. Zase som použil tú nálepku progresívne v tom najhoršom význame slova. Do predčasných parlamentných volieb máme 3 týždne. Asi treba len vydržať. Rozhodne vydržať a rozhodne nenechať sa vyprovokovať. Lebo zase poviem, je to moja konštrukcia, netvrdím, že je to tak, ale ako bežia všetky tie udalosti, ja začínam mať pocit, ako keby tu niekto chcel vyprovokovať nejaký konflikt a čím krvavejší, tým lepší, aby mohli vzniknúť reštrikcie, možno sa odsunú tie voľby, ale hovorím, toto je len konštrukcia, toto je len moja taká vízia, nie je to dokonca ani názor, by som to nepovedal, ale v každom prípade by som každého vyzval, aby si udržal aspoň do toho 1. októbra nervy na úzde. Lebo čokoľvek negatívne sa stane, je to voda na ich mlyn. Ja vám, pán Štubňák, veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. Želám vám pevné nervy, pevné zdravie a veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem za pozvanie. Našim dnešným hosťom bol zakladateľ občianskeho združenia Bez náhubku a spoluautor knihy Rok blázna Juraj Štubňák.